Ahoj Peter. Ahoj Arpad. Vítam aj našich divákov a poslucháčov, ktorých zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu. No, podľa mňa máme dnes e, celkom taký, že dvojitý sviatok, pretože je 1. apríl, čiže prvé výročie 1. aprílovej vlády Eduarda Hegera. Ja som už od rána vedel, že toto ty si proste nemôžeš nechať uísť, lebo to je tvoj obľúbený výraz, e, 1. aprílová e, vláda. Ešte je to stále pre teba prvá aprílová vláda, alebo už je taká trochu aj naozaj istná vláda? Vláda ako taká je stále naozaj úplne prvá aprílová. Istý vývoj vidím práve u premiéra Hegera. Mňa naozaj celkom potešil tento týždeň spôsob, ktorým komentoval napríklad vyhostenie 35 ukrajinských diplomatov z ambasády v Bratislave. A to sa podľa teba smie, lebo on napísal taký, neviem teda, či to diváci videli alebo poslucháči, taký veľmi ironický príspevok na Facebook, ktorý mal teda titulok Das čím sa zjavne vysmieval proste Rusom. A ten obsah bol silný, ale myslím, že už nebol výsmešný. Že podľa teba to je ešte že primerané, aby sa predseda vlády takýmto spôsobom vyjadroval? Ja si myslím, že v tejto konkrétnej situácii, áno, práve vzhľadom na tie špionážne aféry, pobavilo ma, že toho... Bučko... Myslím, že tak sa volá. Bučko sa volá ten, ktorý teda predával za pár stoviek e, naše štátne tajomstvo, že ho súd nevzal do väzby. A mňa toto rozhodnutie potešilo, lebo zostáva nám nádej, že ho nebudeme musieť e, živiť a šatiť niekde v Leopoldove. My, mohol by zdrhnúť do Moskvy, tým pádom to má na doživote a bude to mať oveľa horšie ako v Leopoldove. No, no práve preto tu bohužiaľ asi zostane a zvolí si radšej ten Leopoldov. No a tých 35 diplomatov je podľa teba dosť? Lebo na to som pozeral teda dosť s otvorenými očami, lebo to sa tak zvykne, vieš, že keď je nejaký problém, niečo sa prevalí a tak, že jedného, dvoch, troch. Dobre, keď naozaj už niekoho zabijú v Británii, tak... Napríklad. V Česku, keď vyhodia niečo do vzduchu, tak, Aj, tak vtedy, vtedy všetko no, je prakticky. Trebárs. No ale že, že u nás vlastne, ak sa nemýlim, je to že polovica celého obsadenia veľvyslanectva. Je to zhruba polovica a ja si nemyslím, že je to neprimerané. Ľudský by ma potešilo, keby to bolo viac. Zároveň chápem, že to je asi taká tá väčšia ambasáda, ktorú by to pomaly úplne znefunkčnilo, keby povedali, že môže zostať len veľvyslanec a ešte si musíme nechať nejaký manévrovací priestor pre prípad, že nejaká rúska stíhačka zablúdi na územie Slovenskej republiky alebo niečo podobné. Čiže chápem, že je to len 35, lebo mnohí to komentovali tak, že vyhostenie 35 rúských diplomatov zo Slovenska na 4 je málo. Mne to príde také, že primerané, že zostane tam naozaj taký počet ľudí, ktorí budú schopní nejakým spôsobom zabezpečiť fungovanie ambasády, ale už nebudú mať veľa priestoru na voľnočasové aktivity. Mne sa to zdá, tiež som nad tým takto rozmýšľal a uvažujem, že či vlastne my nie sme pri tom vyhostovaní, vyhostovaní tým svojim vlastným obsadením veľvyslanectva v Moskve. Lebo ty, keď vyhostíš polovicu veľvyslancov z toho ruského na Slovensku, tak máš v podstate zaručené, že oni ti vyhostia polovicu tvojho obsadenia z moskovského veľvyslanectva. Oni oh, to dokonca zvyknú robiť jedna ku jednej, čiže keď vyhostia 35 slovenských diplomatov z Moskvy, možno tam najprv budeme musieť niekoho poslať, no, aby sa mohol no, Neviem, či tam teda máme 35 ľudí, hej. <clears throat> čiže, ak, by nám ich hotel pošlu 35, no tak vlastne, že ty si vlastne limitovaný e, svojim vlastným personálnym obsadením v Moskve. Otázka je, že na čo je nám v tomto okamihu veľvyslanectvo v Moskve, e, že či nám ho vôbec treba, ja by som bol do budú prívržencom takého toho úplne minimalistického variantu, že e, Rúska federácia by mala jedno zastúpenie v Európskej únii, povedzme v Bruseli, a že v jednotlivých národných štátoch by tak mohli mať konzulát pri, naj, pri najlepšom časom možno, keby sme ich zase začali brať ako partnerov, aj keď nespoľahlivých partnerov. E, v tomto okamihu, e, že udržať nejaký diplomatický kanál otvorený určite áno, ale predpokladám, že diplomatické vzťahy medzi nami a Ruskou federáciou, ktorá nás otvorene považuje za nepriateľský štát, je úplný nezmysel. Pôjdeme si tam žiadať o turistické víza alebo... Na kultúrna no tak, výmena tu nie niekto, nejaká... nie, niekto si bezpočívy pôjde žiadať o turistické víza, aj, aj od nás k ním, aj od nich k nám. Môžeme to samozrejme zavrieť, to je, to je na, naša slobodná voľba a v prípade Ruska by som na tým naozaj aj uvažoval, že by som to zavrel. paradoxne oveľa viac ako za sovietského zväzu medzi tými znepriateľnými tábormi, lebo vtedy sa netajili sa navzájom tým, že sú nepriatelia, ale v podstate všetky tie formálne kanály fungovali normálne, že ty vlastne vyzývaš na oveľa drsnejší prístup v tomto zmysle k Rusku, ako kedysi napríklad bol prístup Západu k Sovjetskému zväzu. Tak áno, ja si myslím, že kým bude existovať ruský štát v tejto súčasnej podobe, tak Európa nikdy nebude bezpečná, nikdy to nebude náš partner a nie je dôvod s ním udržiavať iné ako naozaj že nevyhnutné vzťahy. No dobre, Eduard Heger hovorí, že ťa teda potešil tým, že sa pomerne otvorene postavil k tomu, čo je Ruská federácia zač. Všimol som si, že ťa ani nie, že potešil, ale zabavil aj minister Mikulec, ktorého si povedzme to, ako to je, už si to napísal, ktorého si navrhol vyváľať v dechte a peri. To, to, to ťa čím motivoval k takémuto kroku? Lebo že trochu sme na tom už rozobrali minule, že to nie je najschopnejší minister a najbystrejšia hlavička, na tom sa si zhodneme. To, to váľanie v dechte a peri je samozrejme nemyslené doslovne, lebo v stredoveku, tak, lebo keď to berieme v tom dobovom kontexte, keď ľudí naozaj vyváľali v dechte a peri, tak ďalšia najlepšia vec, ktorá sa im mohla stať, že ich obesili alebo stiali a potom už boli také veci ako že štvrtenie, lámanie v kolese a naražanie na kôl. Čiže ono to bol iba nejaký že akt, že, že hrozná hamba, že ťa Áno, je to také, že na, naozaj, že ti spôsobia to veľké poníženie verejné, ktoré si podľa mňa minister Mikulec zaslúži už len za to, akým naozaj infantilným spôsobom sa bránil, že e, moji predchodcovia, ako je v polovici funkčného obdobia, ako je kontinuálne celý čas je ministrom vnútra. E, čiže e, tieto výhovorky už vôbec nefungujú. E, on jednoducho nedokáže organizovať štátny aparát, nemá čo na svojom mieste hľadať súhlasím, že by ho nemal v tejto situácii odvolávať parlament s podporou opozície. To bôž nie takéto opozície, ktorá už vlastne nie je, že parlamentnou opozíciou to je už opozícia k slovenskej štátnosti vlastne. To, čo sedí v opozičných hlaviciach v parlamente. Čiže to sa nerobí, to je fuj, ale už keď tam s tou infúziou v ruke, už keď si robil to selfiečko, že chápe, že jeho zdravie je to najdôležitejšie, čo má, ako pokojne, akože mávnem rukovať aj nad tým váľaním v dechti a perí. Normálne zdravotné dôvody, odísť pre zdravotné dôvody, nie je hamba, nie je to poníženie, nie je to prehra. On si môže užiť svoj vojenský dôchodok, oddychnúť si, dať sa zdravotne do poriadku a zároveň by to veľmi pomohlo aj Slovenskej republike, keby sa nechal vymeniť niekým aspoň umierne schopným. No, už nám síce koalícia odkazuje, že oni vlastne tam nikoho umierne, ne, schopného schopného e, nemajú, ale ešte by som zostal pri tom Mikulcovi a, a tej infúzke. Lebo na, na to som pozeral do, dosť ako blázon, že, že to, čo má znamenať, že minister sa, ako presne, že urobí si selfie, že mu dávajú infúziu a zároveň rozpráva, že je vlastne úplne zdravý, len, len si proste išiel tak, akože vo voľnom čase na infúziu, že tým chcel povedať, že aj ho máme ľutovať a... a a zároveň, ale že nie je to také zlé, že by muselo odísť funkcie, to sa akože že pozor, alebo čo to malo znamenať? Pri geniálnych PR stratégiách tejto vládnúcej garnitúry predpokladám, že niekomu skrsol v hlave nápad, že keď ho tam ľudia uvidia s tou hadičkou v ruke, takže ho trošku poľutujú a budú k nemu miernejší. Čo sa napokon stalo? Ako... No v tvojom prípade sa to úplne nestalo, keďže si ho poslal do dechtu. No ako neodpustil som si, že by si zaslúžil to vyváľanie v dechte a Perii, ale zároveň som akceptoval možnosť, že by mohol odísť zo zdravotných dôvodov a v tom prípade by sme si povedali, že o chorých len dobre alebo nič a už by sme sa mu ďalej ani nevenovali. Ja by som sa pozrel na Máriu Kolíkovú, ale aj nie, nie ju ako, ako úspechu. Áno. áno, áno, presne sme, akože, bilancujeme úspechy 1. aprílovej vlády po prvom roku, takže symbolicky po roku vlády Mária Kolíková ani nie, že stiahla z parlamentu, ale odložilo sa na, na ďalší mesiac jej balík súdnej mapy, čo už je teraz vlastne pochybné o, o, tom nejako rozprávať, lebo keď sme sa tu rozprávali, myslím prvý raz, tak sme sa rozprávali o tom, že tri zo štyroch zákonov jej v parlamente neprešli, teraz to chcú vyriešiť nejakým akože super pozmeňovákom, že vlastne tie, časť tých vecí, ktoré parlament odmietol, prepíšu do pozmeňováku, časť bude nejako inak, ale ešte sa na tom vlastne nedohodli, ale myslia si, že sa na tom dohodnúť musia, majú ten tlak z plánu obnovy. Podľa teba nakoniec niečo schvália? Obávam sa, že nakoniec niečo schvália práve preto, lebo potrebujú tie peniaze z plánu obnovy a bojím sa, že to bude taká deforma súdneho systému, že budeme s láskou spomínať ešte aj na časy Štefana Harabina, lebo vyvolajú úplný chaos. Uh, kvôli tomu, že vlastne to bude niečo úplne iné, ako ešte aj predkladateľ zamýšľal? Áno, bude to niečo, čo vlastne nikto neplánoval, nikto nechcel, čo vlastne ani nebude dávať nejaký iný zmysel ako čerpanie peňazí. Uh -huh. a, a tým pádom to nemá šancu fungovať. A to už by si sa aj stavil, hej, že to bude mať takúto podobu? To, na toto by som už stavil aj nejaké peniaze. No. A možno nie úplne všetky svoje úspory, ale nejakú že mesačnú mzdu by som na to položil. Lebo pre mňa je tento príbeh ilustráciou aj vlastne všetkých tých reforiem, ktoré tá vláda chce presadiť alebo presadila, alebo však niečo aj schválili. To treba uznať, že je to vlastne také nejaký nejaká najmenšia, naj, najväčšia zhoda, ktorú dokázali nájsť, ktorá ale teda, že nie je veľká. Nemohli to byť nejaké zásadné zmeny, lebo voči tým by sa proste zdvihol odpor od, od všelika diel a, a v tejto vláde nevidím presne úplne odvážnych ľudí, ktorí by to chceli presadiť. To znamená, že či už idem, ja neviem, od zdravotníctva alebo školstvo alebo životné prostredie, že tam sa prijali veci. Oni si v koalícii aj zatlieskali, dokonca v parlamente a nazývali sa hrdinami, pretože napríklad schválili schválili stratifikáciu nemocnic, ale mne sa to nestá, že by som to nazýval že úplne reformami, hej, že ja neviem, spôsob, akým sa budú voliť rektory. Ja, tak, ja, to nechcem no, akože zmenšovať toho význam, že asi to nejako dôležité je, ale keď si ja predstavím reformu školstva alebo reformu vysokého školstva, tak si predstavím niečo iné. No, ja keď si predstavím reformu školstva, tak si predstavím niečo, čo dostane školstvo späť do systému vzdelávania. To znamená, že z nášho školstva budú vychádzať vzdelaní ľudia, ktorí budú použiteľní na niečo niekde. Počkaj, akože tebe nestačí, že to je systém detenčných centier? No, Lebo ne... to je podľa mňa hlavná úloha školstva, aspoň teda tých prvých stupňov, že strážiť deti, aby rodičia mohli chodiť do práce. Uh... A že sa popri tom naučia písať a čítať veď dobre. Keby som bol rodič, toto by bol veľmi silný motiv pre emigráciu do nejakej šťastnejšej krajiny, kde nevnímajú školy úplne ako detenčné centra. Len problém je v tom, že keby si to teraz hneď urobil, tak to bude stať, lebo nemusíme to vymýšľať, ako Fíni to urobili svojho času, že učiteľské povolanie je vynikajúco zaplatené, má obrovskú prestíž, vykonávať ho môžu iba najlepší z najlepších, čiže nie je to ako u nás, že keď ťa nezoberú ani na veľmi podradnú vysokú školu, kde ešte treba že urobiť nejaké príjmačky, tak ideš teda na pajdák a staneš sa učiteľom. Čiže tam v podstate ide, že toto to najslabšie z najslabšieho. A ešte aj tí, ktorí absolvujú pedagogickú fakultu, tak vlastne nejdú učiť, ale primárne si hľadajú nejaké iné joby. A iba tí úplní zúfalci, ktorí už nemajú kam, tak idú učiť. Plus samozrejme v každom ročníku sa nájde niekoľko idealistov, ktorí naozaj chcú učiť, aj vedia učiť, ale tým, v fungujú prostredie, ten systém ich zomelia a oni potom z aj veľmi rýchle utekajú zo školstva. Čiže dajme tomu, že máme pár škôl na Slovensku, kde sa snažia naozaj, že si vyberať tých dobrých učiteľov a kde to funguje, ale keby si bral ten, ten priemer, že to, to je temné zúfalstvo, to, to viem od svojich priateľov, ktorí už majú dnes dospelé deti a vtedy sa to vraj zhoršilo. Čiže potrebuješ do toho naliať obrovský objem peňazí a prvé výsledky sa prejavia kedy o 20 rokov, o 30 rokov, takéže naozaj že merateľné výsledky. A možno, že už o 15. No, ale určite nie do najbližších volieb. No to tak meristo ne. Čiže, môže sa to nejakým... kto je ochotný zobrať, ja neviem, že vianočné balíčky dôchodcom a nejaké odmeny úradníkom a, a rôzne iné benefity, ktoré môže rozdávať svojmu potenciálnemu voličovi, aby investoval do niečoho, čo sa prejaví no, na, naozaj o jednu až dve generácie, lebo zober si, že ty najprv musíš vyprodukovať novú generáciu učiteľov Učiteľ. a až tá vy, vygeneruje tú novú generáciu občanov, ktorí ti zrazu vytvoria nejaké Fínsko. Lebo však Fínsko je s nami skoro vo všetkých parametroch porovnateľné, okrem toho, čo dokážu Fíni a čo dokážeme my. Čiže úplne mi to tak znelo, ako keby si nebol najväčší optimista. Nie som veľký optimista. Teším sa aj týmto drobným úpravám, lebo pravdepodobne niekomu zlepšia život. Dúfam, čas ukáže. Úprimne povedané, školskej reforme zase nerozumiem tak do hĺbky. Respektíve tým zákonom, ktoré prijali, ako sú voľby akademických orgánov a podobné veci. Vždy to bude kontroverzné, lebo zase povedzme si, že akademická politika, presne tie akademické senáty a to, čo funguje na tých univerzitách, je rovnako špinavá ako parlamentná politika, ak nie je ešte špinavšia, pretože je pod menšou verejnou kontrolou. Čiže rozumiem, že tam sú rôzne záujme, nikdy s tým nebudú spokojní všetci a nie som si úplne istý, že dokážem ja teraz do hĺbky vyhodnotiť, či to to, tieto zmeny budú, že posun k lepšiemu alebo k horšiemu. To uvidíme. Aj, ja sa preto ale, neodvážujem to ani hodnotiť. Ale nazývať toto reformou školstva je podľa mňa celkom chudspe. No, dobre, tak sme sa podobne na tom zhodli, lebo ja vlastne, že naozaj istnú reformu, vlastne, že nevidím, tebe, tebe nápadne niečo také, že, čo, čo, sa naozaj že, že, zásadným spôsobom zmenilo. Vnímam ambície, napríklad ministra Krajniaka, to znamená tá, tá dôchodková reforma, tá, tam sú dobré aj, aj veľmi jedna zlá vec, aj ten jeho uh, dôchodkový bonus, ale to stále nebolo schválené. Hej, aj, aj keby schválili akože, podľa mňa zlú vec, tak by som to nazýval reformou. Sice k oveľa horšiemu, ale, ale nejaký typ reformy systému by to bolo. Alebo to, čo predstavil minister financií Matovič ako svoj kedysi veľký tresk, teraz neviem, či to má nejaké kódové označenie, ale proste veľká daňová odvodová reforma to keby schválili v takej nejakej podobe, ako to navrhol, to by naozaj bola reforma. A tebe napadá niečo také, čo vlastne že už prešlo, alebo má, má perspektívu, že by v najbližšom čase prešlo? Všetko, čo zatiaľ reálne vidím, čo, čo, teda, čo naozaj prešlo, presne pri tom že vyvažovaní rôznych koaličných záujmov, čo že, sa vždy stane samozrejme. Čo sa vždy stane v tejto zostave? že ono je toko, keď máš taký, že, má, že, máš starý kabát, ktorého už je odtrhnutý jeden rúka sú na ňom obrovské diery a ty si sa rozhodol, že prešieš druhý gombík z hora. Dáš tam taký pekný nový lesk. Čiže že? je to krajšie, ale je to stále haraburda, hej? No, stále ti v ňom bude zima a budeš vyzerať ako žobrák. Žobrákom už by alebo o niečo menej žobrákom asi chce byť Jaroslav Haščák lebo to bol taký kto sa rozčúlil, niekto sa zasmial lebo dal najavo, že bude žiadať očkodnenie od štátu za to, že ho zrejme neprávom držali vo väzbe asi mesiac a pýta si nejakých nepamätám si to teraz presne, že nie je to medzi 13 a 16 miliónmi. Je to nejaká taká absurdná suma, áno. A mne sa zdá pomerne vysoká, lebo to obhajuje teda tým, že má ušli zisk či mzdu, alebo ako to presne fungovalo. A zdvihla sa taká voľná rozhorčenia, že vlastne mňa trochu rozosmiala, no, skoro sme ju obišli, ministerka Veronika Remišová, ktorá napísala taký rozhorčený status, že orgány by vlastne mali konať a, a Haščák sa nemá domáhať. No, mne sa zdá, že orgány konali a, a teda... Preto sa Haščák domáha. A preto konali. sa Haščák domáha. Že, a teraz rozmýšľam, či, či, mám byť akože rozhorčený za toho Haščáka, že čo je to za drzosť, lebo vieme, že to je no, pri najmenšom kontroverzná osobnosť. Ja si dokonca myslím, že spáchal veci, ktoré keby sa dali dokázať, čo ani ja neviem, tak by bolo oprávnené, aby dlho sedel vo väzení. Na druhej strane, toto mu nikto nevie aspoň na teraz dokázať, tak keď ho na základe rozhodnutia najvyššieho súdu, lebo to povedal najvyšší súd, že bol v tej väzbe neoprávnenie, tak má právo pýtať si satisfakciu, nie? Ja s tým ja plne súhlasím. Ja rozumiem, že toto je veľmi nepopulárne, ale v podstate to, čo urobili Haščajkovi, môžu urobiť komukoľvek za čokoľvek. A to, to, to čo sme videli, že kuklači v pente, ktorý, ktorý nevedia zokoncí... trápiť do výťahu a, a do dverí, že poprvé zo seba urobili naozaj, že šašou. Ne, ne, nejaký blbec znemožnil policiu, ktorá za normálne okolnosti funguje celkom, podľa mňa, efektívne. E, ako na, naozaj policajt nie je šašo občas z neho urobia šaša jeho nadriadený. Toto bol presne ten prípad, že bola to úplne zbytočná demonstrácia sily. Haščák je typ človeka, ktorému pošlem predvolanie a on, príde, on, on sa dostaví na výsluch. To je celé. Prídem normálne do tej firmy za bieleho dňa, hoci aj ráno o desiatej s nariadením súdu na prehliadku a normálne ma všade pustia. A nikto si nemôže myslieť, že za tých 5 minút stihnú, že skartovať nejaké dokumenty, alebo reálne vymazať nejaké. Kto niekedy bezpečne odstraňoval data z disku, vie, že aj na bežnom počítači, ktorý nemá veľmi veľký ten diskový priestor, je to pra, je to, nie je to práca, ten počítač to robí sám, ale je to proces, ktorý trvá zhruba jeden deň, keď to má byť bezpečne zmazané. Čiže toto to, to sú úplné hlúposti. To, to, to bola naozaj show pre národ, a národ sa tešil, ale treba povedať. Národ sa však preto tú show zorganizovali, lebo vedeli, že Hašťak je veľmi nepopulárny, e, nikto z nás ho nemá rád. Každý z nás by mu domysel, zlomyselne doprial partie Mariášu po večeroch s Marianom Kočnerom a ďalšími ľuďmi. E, len to nestačí na to, aby niekoho šúpli do väzby, aby, aby ho niekde vláčili v putách. E, jednoducho takto funguje lynč, nie je právny systém. Potom to nie je spravodlivosť, ale pomsta. Spravodlivosť je, že keď niečo máme, tak to dokážeme normálne riadne pred súdom. Napokon väzba nie je trest, to je to, čo veľmi veľa ľudí Trezba, tomu vám, nerozumie. Také preventívne opatrenie, aby si vlastne, aby ak sa ti niečo dokáže, napríklad, aby si neutiekol, alebo aby si nenarobil ešte väčšie škody. No, väzba je vyslovene technické opatrenie, že, lebo podozrivý môže byť každý za to sa ani nikto nemôže hnevať, že padol do podozrenia, lebo to môže byť naozaj nešťastná súhra okolností. Každý z nás môže byť podozrivý a môže byť podozrivý takým spôsobom, že je naozaj potrebné ho izolovať od okolitého sveta, kým sa to nevysvetlí. Alebo nedokáže to podozrenie. Len neexistuje dôvod, práve preto, že to môže byť hoci kto, a každý, kto je vo väzbe, je nevinný zo zákona, technicky. E neexistuje dôvod, aby tá väzba nemohla vyzerať ako zlý hotel pri najhoršom. Že tam máš normálne, normálnu postel, teplú sprchu, kedy ty chceš, akože, aby, aby si mohol nevyzerlo... volať svojim príbuzným. Aj tak sa tie telefonáty nahrávajú, no akože čo už do nich. Lebo ja som vo väzbe nebol, ale tak sa rozpráva, že je to vlastne ako keby ten najhorší typ väzenia. Že vlastne už keď sa dostaneš do basy, tak sa ti ako keby uľaví, že, že dostaneš trochu slobody ano. v porovnaní s tou väzbou. Je to tak a ono to nikto nepovie na hlas, dokonca to budú veľmi vehementne popierať e, prokurátori, vyšetrovatelia a každý, koho sa to týka. Ale oni keď sa tak zabudnú niekde pri pive, že medzi nimi sedí novinár, tak oni úplne otvorene rozprávajú o tom, že tú väzbu využívajú ako istú formu psychického nátlaku, že keď už je ten človek vo väzbe a mu hrozí, že bude dlho a nehrozí mu práve, že doživotný trest, povedzme, tak on radšej sa prizná a nikoho a nezaujíma, či to naozaj naozaj spáchala, pôjde do tej normálnej basy, kde strávi zhruba rovnaké množstvo času len vo veľa lepších podmienkach. No, ale... Tá škoda už sa v tomto prípade urobila, keď sa rozprávame o Haščakovi, ak to teda bola škoda. Pre ňo asi áno. A, a ty, keby si bol v tej situácii, napríklad, ja vlastne neviem, koho je to úloha, či, či ministerka spravodlivosti, alebo nejaký iný štátny orgán, a že teba vyzývajú, aby si sa ospravedlnil a, a treba na to spraviť to politické rozhodnutie, máš možnosť to urobiť? Alebo máš možnosť to neurobiť za cenu toho rizika, že on sa bude súdiť a vysúdi pomerne veľa peňazí, ktoré ale nebudeš platiť ty, hej? Bude ich platiť štát. Uh, to, toto je politicky určite veľmi chulostivé e, ospravedlňovať sa akurát Haščákovi. Do ktorého sa buď priamo pred voľbami, alebo niekedy v minulosti navážali vlastne všetci, čo sú v koalícii. On bol jeden z hlavných bubákov. A vlastne aj v opozícii. On je vlastne t -t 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 jeden z takých ľudí, do ktorých sa radi navážajú. Všetci. On si za to môže sám. To ja nie, že by som ho ľutoval, za zopatr. Za čo by som sa mu ja bez váhania ospravedlnil, bol ten konkrétny postup policajtov, lebo to, ako, to, to naozaj to nebolo korektné. To, to sme viacerí písali už vtedy, že, že toto nie je OK. Tak ako už ne, nebolo OK, však ten piť o ten... Piťo, ten ten šiel normálne dnú za to, čo spáchal. Hej, akože bol z bratislavskej mafie. Dnes je úplne jasné, že ním naozaj bol, že, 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 popáchal veci, že proste ho zavreli, zahodili kľúč. Ale to, že po ňoho prišli kukláči s vrtulníkom, bolo úplne rovnako, že nezmyselné a smiešné, Lebo presne takýto mafiánsky bos, keď dostane predvolanie, alebo príde normálne, že dvojčlená hliadka za autom, tak akože nastúpi a pôjde, nebude po nich strieľať. Že, ja nemám rád tento show business pre verejnosť. je to drahé, sú to peniaze daňových poprvé platníkov, ktoré niekto takto, že sype von oknom na svoje PR. A potom, keď to nevíde, tak e, následky to sú oveľa horšie. Aj keď teda ja si myslím, že tá suma, ktorej sa domáha Haščák, je tiež iba PR akcia. To som si takmer istý, že uh, on to tiež tomu, pred... A e, minimálne jeho advokát je dosť dobrý advokát na to, aby vedel, že to tomu nejaký slovenský súd nikdy nepriklepne a už vôbec nie je nejaký Európsky súd pre ľudské práva ten ten nie je až taký štedrý v odškodňovaní nejakých nemajetkových újm a že či on majetkovo utrpel takúto škodu, neviem si predstaviť, ako to chce dokazovať. Môže dokazovať nejakú nemajetkovú, samozrejme, presne z toho dôvodu, ako ty si vajel, k... nee, ale kvôli ne, tomu divadu... nemajetková újma bude rádovo, že keď mu priznajú 2000 eur, tak môže byť šťastný. Aha, takže takto to vidíš aj... Mm -hmm. Čiže nakoniec asi... Aspra... A to sa, to, sa, bavíme o tom Štrásburgu, ne o slovenských súdoch. Lebo tu on má nárok za každý deň, ktorý strávil vo VSB neupravnenie na nejakú kompenzáciu. Ale to sú tiež také čiastky, že to podľa mňa Haščakova denná réžia je oveľa vyššia. Čiže ty by si sa neospravedlnil a nechal by si to na tých pár drobných? Ja by som sa ospravedlnil za, za ten postup, za ktorý, za to divadlo, ktorý bol úplne neprimeraný za to, že skončil vo VSB sa podľa mňa politicky nemôže ospravedlňovať nikto, pretože to vychádzalo z, z konkrétneho Oči, rozhodovania jasná. konkrétnych súd, súdov a e, preto máme tie viaceré inštancie v súdnictve, aby tie vyššie inštancie mohli nápravať prípadné chyby nižších inštancií súdnych a nejakých prvostupňových rozhodnutí. Čiže toto je, toto je mrzuté, ale stať sa to môže každému a toto nie je systémová chyba štátu, ako v justícii pracujú tiež ľudia, ktorí sa môžu míliť, môžu mať odlišný právny názor, môžu niekedy rozhodnúť nesprávne. Čím menej nesprávne rozhodnutie, tým lepšie, ale keď by toto bol že zatiaľ že najväčší problém nášho súdnictva. 1. apríla, teda od dnes, sa deje ešte jedna vec. Ona bola vlastne trochu očakávaná, potom neočakávaná, potom prišiel prezident Ruskej federácie Vladimir Putin a oznámil, že od 1. apríla, on to oznámil 31. marca, čiže od zajtra, vtedy keď to vravel, majú Európanie alebo tie... To ani nie, že znepriateľné, ale to je po rusky, nie, že nepriateľské priateľské. krajiny, nie, nie, nedružestvenie, alebo tak nejak uh, sa to povie. Takže tie nepriateľské krajiny majú od 1. apríla uh, platiť za plyn v rúbľoch a, a ja tomu popravde vôbec nerozumiem. Poprvé, že z akého titulu? Veď tie zmluvy sú nejako podpísané a Veď môžu sa meniť, ale veď na, na to väčšinou treba partnerov dvoch a nie výnos prezidenta Ruskej federácie. A po druhé, že čo týmto Rusko sleduje, lebo veď mne to nedáva žiadnu logiku, veď to je dohromady jedno z ich pohľadu, vlastne či dostaneš ruble alebo eura, ak strašne chceš tie ruble, tak, tak poprvé si ich predsa Ruska federácia môže natlačiť úplne koľko chce. A po druhé, ak ich nechce tlačiť, tak keď dostane eura alebo doláre, tak si ich môže nakúpiť na, na slobodnom trhu tiež vlastne koľko chce. Že to vlastne jedno, či to urobí e, tá, tá nemecká firma, alebo či to urobí Ruský štát, alebo teda Gazprom. To už podľa mňa úplne nesedí, že by si oni mohli nakúpovať... E, to, to je ten problém, že oni sa snažia nejak podržať rubel, ktorý nie, nie je úplne v dobrej kondícii a ktorý si dnes sám od seba nikto nekúpi. Čiže, ale ja mám z tohto rozhodnutia Vladimíra Putina obrovskú radosť, pretože ak sa v niečom nemýlil v celom svojom videní sveta, tak to je to, že tá Európa je taká zmeknutá, pohodlná, lenivá, zbabelá. A nie, napríklad sa len tak ľahko neodstrihne od tých rúských energií. A my, napríklad Slovensko, sa malo od rúských energií začať odstrihávať pred 20 rokmi. Dnes, my, dnes by sme boli úplne odstrihnutí v pohode a vôbec by nás to nebolelo. Tak toto bude bolestivé, lebo to bude naraz a bude to šok a bude to drahé, ale je úplne nevyhnutné to urobiť a sami by sme sa k tomu podľa mňa nikdy nedokopali. Takže naozaj vďaka Vladimír Vladimirovič. E on, nás, o nás dokope k nášmu energetickému šťastiu a za to tomu ja ďakujem. Ja si tiež myslím, že ak to takto bude, alebo stále sa rozprávame o tom hypoteticky, my nevieme, ako sa to vyvrbí, ale teda ak sa naozaj stane to, že Európa odmietne platiť v rubľoch, a Rusko kvôli tomu zastaví dodávky plynu do Európy, tak naozaj budeme nútení, hej, už to nie je na výber, že či chceš, nechceš, vymýšľaš, koľko to bude stáť a okolo toho tancuješ a tak, ale nie. Proste už v tom okamihu si nútený nájsť alternatívne dodávky a, a, podľa mňa Európa ich nakoniec nájde, budú tam akože nejaké technické problémy, možno, že ti klesne kvôli tomu HDP o 2,1%, čo nie je, je príjemné, ale môže sa to stať, ale nakoniec si na to zvykneš. No, ale že čo z toho bude mať Ruská federácia? Toto to absolútne nedáva žiadnu logiku. Čo má Ruská dá... federácia z celej tej vojny, ktorú vedie okrem mŕtvych ruských vojakov? Dobre, to hypoteticky si mohli... Akože, a hospodárského krachu? Oni si nakreslili, že obsadia Ukrajinu a budú z nej mať vlastne nejaké léno, hoci aj keby jej hypoteticky zostala uh, nejaká nominálna nezávislosť, tak v podstate bude bezpečnostne a absolútne podriadená záujmom Ruskej federácie. Tak si to predstavovali. Hej. A že vlastne to bude skoro zadarmo, lebo ten západ je, ako ty si povedal, vlastne úplne vymeknutý, takže neurobi dohromady nič, hlavne keď to bude za týždeň vybavené. Hej. V tom sa, že prepočítali, osobne zrejme Vladimír Vladimirovič úplne najviac, ale viem to pochopiť, že sa v tom prepočítali. Ale čo získajú z toho, že zastavia dodávku energii, alebo v tomto prípade zatiaľ hovoríme o plyne, ktorý tvorí, ja neviem, že to je, to je štvrtina príjmov ruského federálneho rozpočtu. Sú to proste šialené peniaze, bez ktorých už teraz bude mať to Rusko obrovské problémy a keď sa odstrihnú od jedného z kľúčových príjmov, tak mne, mne, naozaj mi to hlava neberie, okrem toho, ak to nie je teda, že poker, hej. Ak mu nejde o to, aby donútil západ, aby ustúpil, aby vyzeral smiešnejšie, ideálne keby sa popri tom aj rozhádal. No, je tam taká zaujímavá vec, ja teda nie som práve odborník na plyn, ale z toho, čo som zachytil v diskusiách, tak ono to ani nie je také jednoduché, že prestať dodávať plyn, lebo tie, tie ťažobné miesta v tom plyne vlastne utopíš, keď ho nemáš kam dávať, že ty si vlastne zlikviduješ ťažbu po veľmi krátkom čase, keď, keď odstrihneš dodávky a keď to nemáš kam však ďalej. aj celá tá infraštruktúra myslím, že to je pomerne ako zložitý komplex kde musíš udržiavať nejaký tlak niečo tam musí Čiže ísť a tak v tomto zmysle je to, je to celkom absurdná predstava, ale ja si za, za týmto celým viem predstaviť aj niečo iné že my tu veľmi zložito hútame že na čo je to dobré a čo tým sleduje ale ono to môže byť ten istý mechanizmus nesprávneho rozhodnutia aký ho viedol aj k samotnému rozputaniu vojny že tí, tí ľudia okolo neho, ktorí mu rozkradli pod zadkom štáda a armádu, ale zároveň mu stále tvrdili, že on má najlepšiu armádu na svete, s ktorou dobije celú planetu a nebude to vôbec problém. A teraz sa ich pýta, že no a teraz čo debilia? Vypneme im plyn. Ja si toto, presne toto je pre mňa jedno z vysvetlení, lebo veľa ich nie je. A, a, a viem si predstaviť, že v jeho hlave je to presne nejaký taký, taký čudný animák, a, a, že tak ako si predstavoval presne tá armáda, hej, ako to celé vybaví, tak si predstavuje asi, že, že my sme tu v Európe akože bytostne závislí od rúských mm. energií a že vlastne predtým ako do Frankfurtu a, a Hanoveru a Bratislavy a Budapešti a všeli kde inde dotiekla prvá kvapka ruskej ropy alebo prvý kubík ruského plynu. Takže tu vlastne bolo ticho, tma, zmar, mráz. Hej, a, keď oni zavrú tie kohútiky, takže vlastne tu sa to, my sa ponoríme do 4. storočia, že takúto nejakú predstavu proste môže mať v tej svojej infantilnej hlave. A teda, že tým pádom sa samozrejme zlakneme a, a ustúpime. A, ale zase mi nechce veriť, že, že by bol niekto vlastne až taký hlúpy a nevzdelaný. On nemusí byť hlúpy, nemusí byť ani nevzdelaný, lebo jeho vzdelávanie niekde na nejakej škole KGB bolo ukončené pred celými dekádami. Jednoducho takto má filtrované informácie a on naozaj ako prezident Ruska žije v bubline, že on si nepre... a on ešte notoricky známy tým teda, že nie je prítomný nikde na internete a na sociálnych sieťach, lebo to je diabolský vynález CIA na heknutie jeho mozgu. Čiže on dostáva tie informácie, ktoré mu nosia tí ľudia, ktorí mu rozkradli pod zadkom armádu a potom ho nechali, aby s ňou rozputal vojnu, kde vyšiel celému svetu na posmech. Oni mu predsa nemôžu povedať pravdu. Čiže on má tie informácie, ktoré dostáva od ľudí, ktorým už asi verí o niečo menej ako pred mesiacom, ale on je v zúfalej situácii a mu už teraz neostáva ide, ako im veriť aspoň niektorým z nich, ale ja neverím, že on má vo svojom okruhu jediného jedného človeka, ktorý by mu bol schopný a ochotný povedať pravdu, lebo všetci sa boja, že by ich to okamžite stálo krk. Čiže on, podľa mňa žije naozaj v paralelnom vesmíre, lebo re, realita je to, čo ty vnímaš ako realitu a on naozaj žije v paralelnom vesmíre, kde to Rúsko je mocné, silné, Európa a celý západ sú vlastne gejropa, skrachovanci, dekadentní, zmekčili, zbabelí a keď im vypne škúrenie v lete, tak, tak sa, sa zlázia po bruchu. No. Už, už to načasovanie je fascinujúce. Hej, že, hey, že toto je to ideálne obdobie. Áno. Keď... Takže vlastne môžeme pestovať nádej, že Vladimír Putin sa dopustil ďalšieho kapitálneho omylu, ktorým prinúti vlastne Západ, aby bol o niečo jednotnejší a, a napokon o niečo silnejší a o dosť menej nezávislý e, od Ruska. Áno, to, toto dúfam. Lebo zase je pravda, že nás treba dokopať k tomu. A on zna... sa teda dosť snaží, treba povedať. Áno. A on, on je v tomto mimoriadne úspešný. Ale... Výnimkou... Kazína... Dobre. Z... Dobre si to načal. S výnimkou napríklad jednej krajiny v Európskej únii. Ono ich možno bude viac, ale, ale na jednu by sme si mohli posvietiť. A to je... Už som mal skoro na jazyku, že Maďarská, Maďarská republika, ale ona to formálne už nie je Maďarská republika. Je, je to uh, Maďarsko, čo sa týka názvu štátu. No a tam budú mať voľby uh, najbližší víkend. A Viktor Orbán sa zrejme chystá na ďalšie víťazstvo. Ono sa myslím, že na Slovensku aj, aj všeli kde inde na svete sa zvykne vždy písať pred každými voľbami, že toto sú tie zlomové a sme na rozcestí a tak. No ale v prípade Maďarska už by to tak dosť aj mohlo byť, nie? Že teraz, keď to vlastne Orbán už koľkýkrát po sebe, 2010, 14, 18, čtvrtýkrát po sebe, keď to prevalcuje, tak už ten štát bude naozaj, že jeho, nie? Je to tam veľmi tesné a aj keby tá protiorbánovská koalícia dokázala zvíťaziť pozajtra vo voľbách. Je otázne, čo to vôbec Maďarsku prinesie. Inak Maďarsko stále je republika. No, tá o, aj republika je, je vyškrtnutá republik z názvu, nie úplne z ústavy podľa mňa tým vytvárajú už priestor na maďarské kráľovstvo alebo, alebo neviem... Ja, veď ja som to myslel tak zo žartu, samozrejme, že nominálne... Ťa, je ťa, je ťaž, to... Ťažko povedať, že na čo to bolo dobré, to vyškrtávanie republiky z názvu. Podľa mňa, oni proste chceli, aby sa to volalo Maďarorsák a hotovo, takisto ako všelikedy v minulosti. Je to... Je to možno celá preambula Maďarskej ústavy, keď ja ju dokážem čítať v originále a to je neoceniteľný zážitok. Ako Maďarčina, tak ako do Maďarčiny sa veľmi dobre preklada z akéhokoľvek iného jazyka, veľmi ťažko sa prekladá z Maďarčiny. Ona má veľmi veľa vrstiev takých emocionálnych a významových a štilistických. A tá preambula je písaná naozaj takým nabubrelým, ozdobným jazykom. Ona je to naozaj, ako keby to písal, že svetovaný Tolkien je to úplne príšerné čítanie. Ako naozaj z toho ten van je ten duch primitívneho nacionalizmu a fašizmu z preambuly. Potom už ústava je nejaký právny dokument, ktorý nech analyzujú právnici, ale preambula sama o sebe je veľmi, veľmi poučným čítaním. Jednou z takých tých zásadných zmien bolo aj to, že všetky také že kľúčové, dôležité zákony sa v Maďarsku prijímali ústavnou väčšinou v čase, keď ju mal Viktor Orbán. A aj zmeniť sa dajú len ústavnou väčšinou. Čo je dosť problém pre túto opoz... A Týmito a keď ústavnými opoz... zákonmi sú zabetonovaní Orbánovi ľudia vo všetkých kľúčových inštitúciách, ktoré reálne, keď, beriem, keď teraz pozrieme na technológiu moci, tak je úplne jedno, že kto bude v parlamente a vo vláde, pokiaľ nedokáže ústavnými zákonmi meniť to nastavenie krajiny, ktoré si Orbán vytvoril, tak bude stále ovládať. Ona je úplne jedno, či z kresla predsedu vlády, alebo z opozície, alebo môže úplne odísť z politiky, ako v Polsku Kačinsky tiež nemá, že formálnu ústavnú funkciu. A, nemá, a, a vš všetci vedia, že on ovláda Polsko, Tak vo veľmi podobnej pozícii bude Orbán a to podľa mňa, aj keby sa ocitol v opozícii, Napriek tomu ale bude veľmi silný signál, že či aj v tejto situácii, keď sa ukázalo, že Viktor Orbán je naozaj spoľahlivý a absolútne verný spojenec nielen v dobrých, ale aj v ťažkých časoch, len to nie je spojenec NATO a Európskej únie, ale Vladimíra Putina, je to naozaj Putinov trojský kôň medzi nami. A keď napriek tomu ho Maďarsko potvrdí v tej mocenskej pozícii, tak to je jasný signál, že Maďarsko ne nemá čo hľadať ani v NATO, ani v Európskej únii. A mňa to mrzí, lebo ja som sa v Budapešti cítil vždy ako doma. Pár rokov som dokonca býval na území Maďarska potom, keď to tam už tak akože sa to tam veľmi fašizovalo, tak som sa vrátil späť do Bratislavy. Mám k tej krajine nejaký vzťah, ale môj zámer je, že v nedelu si pôjdem položiť topánky na, na breže Dunaja k tomu pomníku s topánkami, kde v 45. strieľali Židov do Dunaja. A pokiaľ to Orbán vyhrá, tak moje topánky už na územie Maďarskej republiky nikdy nevkročia. Jednoducho, tým pádom sa naozaj Maďarsko zaradí k Rusku, ako, na, naozaj ako, ako, súčasť tej civilizácie, lebo to, toto, je, toto, je, naozaj toto je stred dvoch odlišných civilizácií. Toto nie je nejaká, že je vojna o územie. A v tom prípade Maďarsko patrí naozaj k rúskej civilizácii a neviem, ako budeme hľadať riešenia, ako sa ho zbaviť. Bude to komplikované. Jednou z dobrých vecí, ktoré spôsobil Vladimír Putin, je to, že pod vplyvom tejto vojny sa môže veľmi významne zmeniť poľská pozícia, pretože Európska únia nechala Orbána zájsť príliš ďaleko. V čase, keď ho dokázali riešiť, ho neriešili a potom, keď už chceli, tak už sa Poľsko stalo akýmsi prirodzeným partnerom Maďarska a všade, bolo treba nejaké jednomyselné rozhodnutie na pôde Únie, tak by sa navzájom Spoločným podržali. Uh -huh. To sa teraz môže zmeniť. Predpokladám, že Poliaci môžu veľmi prehodnotiť svoj vzťah k Maďarsku. Čiže to by bola ďalšia dobrá vec, ktorú dosiahol Vladimír Putin, že, že vlastne rozbil ten blok ani nie že V4, ale V2, ako keby lebo tam Maďarsko a Polsko. V4 a... už neexistuje a podľa mňa slovenský politici by aspoň mohli využiť naozaj v rámci PR tú príležitosť, že postaviť sa ako prvý a povedať, že my končíme vo formáte V4, pretože strátilo podstatne nejako. Z vecného hľadiska to už neznamená nič, ale ako, ako, akože signál politický symbol. by to naozaj bolo veľmi zmysluplné, prospešné a užitočné, hlavne vo vzťahu k našim partnerom, ale aj vo vzťahu k Ukrajine napríklad. Myslím si, že tam by to pozitívne hodnotili. Lebo Orbán on si naozaj pred dávnymi rokmi vyhodnotil situáciu tak, že Putin dobije späť e, e, sovietskú sféru vplyvu, že toto naozaj obsadí, keď nie vojensky, tak politicky, ekonomicky, a že on konečne bude na výťaznej strane, lebo e, tre, treba pripomenúť, tomto nie toto je, tre, treba pripomenúť že ešte nikdy nikto, kto mal za spojenca Maďara, nevyhral vojnu ja nie som historik, takže že neviem to z pár kroky V 20. storočí teda je to, že myslím pomerne uh, od, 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 mongolských vpádov je to naozaj tak, plus teda ešte je tu ten známy bonmod, že kto má Maďara za spojenca, nepriateľa si už nemôže dovoliť. Uh, to, toto žiaľ platí, uh, čiže Viktor Orbán je spojenie, z ktorého ja osobne Putinovi doprajem. Je mi hrozne ľúto kolegov, priateľov, príbuzných, ktorých mám v Maďarsku dúfam, že poslední z nich, ktorí tam ešte sú, že sa veľmi rýchlo, ak tieto voľby nedopadnú aspoň podmienečne dobre, lebo aj tak neviem, či to bude v dlhodobom horizonte udržateľná koalícia, kde od socialistov po ortodoxných fašistov typu republika sú všetci v jednom bloku proti Orbánovi. To nebude schopné vládnuť podľa mňa, aj bez toho, že sú Orbánovi ľudia všade zabetonovaní, ale... Dobre, bol by to aspoň nejaký signál, nejak, nejaká iskierka, nádej, ale však nádej z definície je opakom racionálne očakávateľného výsledku. Ak, ak sa ani toto nepodarí, tak by mali veľmi rýchle baliť kufra a vypadnúť z tej krajiny, kým sa ju podarí. No, z NATO sa to dá vyhodiť, z Európskej únie sa to, to bude nedá. musieť... Sa to bude musieť vybuzerovať doslova. Vybuzerovať, možno, áno. Možno, keby si im zobral peniaze, lebo ja si inak myslím, no. že... že... Ten scenár nebude dobrý. Že ten Orbán to podľa mňa neprehra. Lebo síce hovoríš, že... Inéč, tiež som hodov okolností asi roga a pol býval v Budapešti, takže mám k tomu tiež nejaký typ puta. No ale jedna vec je tie prieskumy, ktoré vidíš, ale tam sú ako nominálne preferencie tých kandidujúcich strán. Ale treba povedať, že ono sa to cez volebný systém potom nejako prelieva do mandátov. No a ten volebný systém si buď vytvoril alebo upravil záleží ako sa na to pozeráš sám Viktor Orbán a tie volebné obvody sú naozaj nakreslené tak že keby to dopadlo napríklad 50 na 50 čítal som viacero uh, takých analýz lebo volebné systémy to je napríklad aj aj akademické to je, tým je tým, koníček, tá, to taká viem. moja obľúbená téma Špeciálne keď na Slovensku e, počujem toto to, to, e, dychtivé volanie po, po viacerých e, volebných obvodoch, lebo to je tiež akože jedna z vecí, ktorá má spasiť Slovensko e, v nejakom segmente spoločnosti. Tak napríklad v Maďarsku je vidno aké to vie byť nebezpečné, lebo tie volebné obvody niekto kreslí, väčšinou ich kreslí vládna moc a väčšinou pritom, aj keď sa tvári, že úplne nie, tak trochu myslí na to, ako sa im v tých volebných obvodoch bude dariť. No a Viktor Orbán si to nakresol tak, že aj keby to dopadlo 50 na 50, tak on by mal v parlamente asi že 55% mandátov. Čiže aj nominálne sa môže stať, teda aj v reále sa môže stať, že aj keby tie voľby napríklad tesne prehral, tak stále bude mať buď väčšinu, alebo to bude pol na pol, alebo budeme mať takú akože veľmi silnú blokačnú menšinu v parlamente. Takže tam ten scenár, že by to opozícia vyhrala, nehovoriac, my, myslím, tak vyhrala, že by mala väčšinu v parlamente, vedela by zostaviť vládu, nehovoriac o tom, čo už by sa dialo potom, že už tento scenár je podľa mňa nie pravdepodobnejší ako 15-percentný, čo nie je úplne veľa. Je to, áno, je tam veľmi malá nádej, a naozaj nádej, ako som už spomínal, je, že už keď o niečom poviem, že je to nádej, tak to znamená, že neočakávam, že sa to reálne stane. Čiže je veľmi malá nádej, že to dokáže opozícia vyhrať, to je naozaj ako hrať futbal do kopca, že už tak sú nastavené všetky pravidlá. Tá volebná súťaž v Maďarsku vôbec nie je férová podľa žiadneho kritéria. Voľby sú síce slobodné v tom zmysle, že nekontrolujú ľuďom volebné lístky. A naozaj môžeš voliť, koho chceš. A môže kandidovať vlastne, kto chce. Áno, a ale už potom tie podmienky Členky pre kandidujúcich sú že závratne odlišné že podľa toho, či sú Fides alebo proti. Už len tým, že tam neexistujú prakticky slobodné médiá. Maďarsko má podobný problém ako Slovensko, že je to rurálna krajina, akože Vidiecka, kde naozaj väčšina populácie žije na Vidieku. A Vidiek je už od informácií viac menej odrezaný. Ako nie, že by v Maďarsku neexistovali slobodné médiá, dokonca sú tam niektoré veľmi kvalitné e, slobodné médiá, Akuráli, s ktorými nie som spolupracoval. Áno, ale to sú veci, ktoré sú iba na webe, ktoré majú veľmi malý dosah. Na druhú stranu... E, Internet je v Maďarsku široko dostupný, v každej dedine, tak ako u nás nie je problém. Čiže toto je taká tá apatia Maďarov, že oni ani cieľene nevyhľadávajú tie informácie. Im, Im je takto dobré, oni veria svojim národným mýtom. Ehm. A toto si vybrali, sú to normálni, dospelí, svojprávni ľudia s volebným právom. Ak sa oni pre toto sami rozhodnú, tak potom je to ako s Rúskom, že oni toho Orbána vygenerovali, nie je to nejaká invázia z Marsu, ani ani nemôže tam nejaká zlovoľná cudzia moc, je to ich človek. E, nemajú sa na čo vyhovárať, ak si ho znova vyberú, nepatria do našej civilizácie. Tým... a to, to, hovorí niekto, kto sa volá Arpa Čoltes, tak... Tak ja by som nechcel, aby to tak bolo, tak za slovo týždňa aby som v tomto prípade na záver určil to slovo nádej, ktoré si toľkokrát opakoval. Takže pestujme nádej, že Maďari si ešte vyberú príslušnosť k západnej civilizácii a nie tej sibírsko-stepnej. Dúfame v niečo, čo sa racionálne nedá očakávať. Povieme si o týždeň, ako to dopadlo. Budem sa tešiť. Zase 15% nie je tak málo, aby to bolo nereálne. Koľko by... Ty hovoríš, že najlepší test, test presvedčenia je, presvedčenia je test, test peniazmi. Koľko by si na to stavil? Pri, dostal by som kurs asi 7. No, stavku by som skúsil. Stavíme sa o kilo? Ja stavím normálne proti Maďarsku. chápe, že to nedajú. No, no dobre, stavme sa. O týždeň to vyhodnotíme. O týždeň to vyhodnotíme. Budem ako na ihla. Tak, prajeme vám všetkým pekný víkend, ak ste vydržali až do konca nášho mudrovania a o týždeň sa vidíme a počujeme znova. Dovidenia.